Ďakujem pekne, dobrý deň prajem, dámy a páni. Dnes sme svedkami situácie, kedy sa ukazuje, kto tu s kým v Národnej rade pečie a samozrejme vyvíja sa to rôzne, ale opäť raz strana Sme rodina zablokovala dobrú zmenu a mohli sme byť ďalej v tejto oblasti. Nešlo iba o paragraf 363, ale aj mnoho ďalších pozitívnych zmien. No a ja som teda veľmi zvedavý, čo na to povie vedenie hnutia OĽaNO, že ich koaličný partner takto očividne porušuje ich program a vyhlásenie vlády, respektíve nejaké staršie dohody. A poprosím teraz našu poslankyňu Máriu Kolíkovú a potom Alojza Baránika o pár slov k samotnej veci. Ďakujem. Ustanovenie paragrafu 363 trestného poriadku je symbol boja proti korupcii. Je to kľúčové ustanovenie, ktoré otvorí dvere, aby sa veci vyšetrovali a nezastavili sa predtým, ako prídu pred súd. Myslím si, že je jednoznačné, že tak ako dnes rozhodli poslanci, tak odignorovali aj iniciatívu Zastavme proti korupcii a via juris 25 000 podpisov na zmenu tohto ustanovenia. Takže nie je to len náš názor, je to jednoznačne názor verejnosti, odbornej verejnosti, že je potrebná zmena tohto ustanovenia. A je naozaj smutné, že poslanci z OĽaNO, či súčasní, či bývalí, zablokovali prijatie novej právnej úpravy spolu aj so Sme rodina. Ja by som chcel pripomenúť, že v tomto návrhu bolo veľmi veľa dobrých návrhov aj iných ako k paragrafu 363 trestného poriadku. Bol to návrh, ktorý je zásadnou zmenou k tomu, ako má prokuratúra fungovať, aké má mať miesto v spoločnosti a tiež sa vyjadroval veľmi jednoznačne k tomu, ako má mať svoj rozsah pôsobenia nastavený generálny prokurátor. Takýto zákon, keby sme mali prijatý, mohli by sme sa jednoznačne označiť za fungujúci právny štát. Toto bohužiaľ neprešlo a neprešlo to preto, lebo tí poslanci, ktorí boli súčasťou tzv. Protikorupčnej koalície a prišli na kandidátke OĽaNO do parlamentu, viacerí z nich sa presunuli k Sme rodina a ako vieme, Sme rodina v tejto súčasnej koalície a bohužiaľ musím povedať, že aj predchádzajúcej, si jednoducho navzdory vládnemu programu, ako si vymienila, že oni budú môcť torpedovať všetky návrhy, ktoré by smerovali k tomu, aby Slovensko sa stalo naozaj právny štát. A tí poslanci, ktorí z OĽaNO ako tzv. Protikorupčného hnutia prešli do Sme rodina, tí to neurobili tak, že povedzme sa nezaprezentovali, keď je to akože konfliktné, ale oni aktívne hlasovali proti tomuto návrhu. Čiže je to na zodpovednosti lídra protikorupčného tzv. Hnutia OĽaNO, že si zobral na kandidátku ľudí, ktorí zradili tie ideály, ktoré OĽaNO pred voľbami prezentovalo svojim voličom. Nech sa páči prístup pre vaše otázky. Kajtorová Markiza, ja sa len technicky spýtam, keďže nám nefunguje nikomu asi stránka NRSR, neviem, príliš veľký záujem. Viete nám približiť, kto ako hlasoval, o akých sporných prípadoch sa tam bavíme? No, môžeme vám povedať, že zdržali sa poslankyňa Hatráková, neprítomný bol Igor Hus, Mazurek a Šuteková. Tí boli naozaj, Mazurek a Šuteková, naozaj fyzicky neprítomní. A pán Hus tu bol prítomný, ale nezaprezentoval sa. A zvyšok okrem SAS a zvyšných poslancov OĽaNO, ktorí boli za, tak zvyšok celého parlamentu bol proti. Aj za ľudí, samozrejme. Ale ľudia, ktorí odišli z OĽaNO a prešli do Sme rodina, tak tí všetci hlasovali proti. No, vieme, ktorí to sú. A čiže za hlasovala samozrejme naša strana a potom OĽaNO a za ľudí plus
poslanec Valášek a poslanec Miroslav Kolár hlasovali za, všetci ostatní boli proti. Mala by som možno otázku k zajtrajšiemu odvolávaniu Igora Matoviča. Tam tie počty zatiaľ vyzerajú tak, že sa to nemusí podariť. Či budete ešte na poslednú chvíľu robiť nejaké zákulisné veci, aby sa to podarilo? Nebudeme robiť žiadne zákulisné, ako ste to nazvali, ťahy? Veci. Žiadne zákulisné veci. Každý poslanec má možnosť sa rozhodnúť. Tí, ktorí si myslia, že Igor Matovič nevykonáva funkciu ministra financií riadne, tak majú možnosť hlasovať za jeho odvolanie. A tí, ktorí si myslí, že to robí skvele, tak nebudú hlasovať za jeho odvolanie. Je to úplne jednoduché. A opäť raz sa ukáže pravda, že kto s kým teda pečie, kto drží túto koalíciu pri živote a tak ďalej. Dovolte mi ešte, prosím vás, k tomu predošlému. Nedá sa to síce stiahnuť, ale je to teda fyzicky k dispozícii a tam si to tu dáme a tam si môžete samozrejme pozrieť, kto hlasoval proti zmenám v paragrafe 363. To nebolo zrušenie tohto paragrafu, to bolo len správne nastavenie, lebo sme to zažili za posledné mesiace, že ten paragraf bol aj v prípadoch použitý, kde použitý objektívne nemal byť. No tak si môžete pozrieť, toto kolega Baránik si myslím, že vystihol veľmi dobre, že ľudia, ktorí prišli do parlamentu na kandidátke protikorupčného hnutia OĽaNO, že zrazu hlasujú proti bodom, ktoré by proti korupcii bojovali. Toto si myslím je veľmi zaujímavý moment. Ďakujem pekne za pozornosť.